služeb a ve večerních hodinách byl slavnostně otevřen za účastí radního, velvyslanců ze zemí národnostních menšin a dalších vzácných hostů, takže se dovedete představit, jak jsem měl těžký den. Byla to první velká akce a taky zatěžkávací zkouška domů. Vše proběhlo úspěšně a hlavně program národnostních menšin, vystoupení jejich folklorních souborů, kapel a zpěváků se těšilo velkému zájmu. Hlavní město Praha k tomu také přispělo nemalou částkou, a to 350 000 korunami. Oficiálně dům začal pracovat od 1. července 2007. Vážené dámy, vážení páni, vážení přítomní, dovolte, aby jsem svůj referát teda významně zkrátila, protože mi neustalo 5 minut, že? Tradičně. Ale já jsem dala velmi ráda slovo předřečníkovi panu starostovi, aby vás oboznámil s novou národnostní menšinou, protože aj já v ní působím za slovenskou národnou menšinu, za slovenské kultury. A ďalším teda príslušníkov slovanských národov to bolo takéto výhradné, čo v tých dekretoch bolo, že všetky tieto majetky a živnosti mohlo získať slovanské obyvateľstvo, ktoré sa za pôvodom odboja alebo bolo persekované v minulosti. Mne išlo o to, či skutočne v rámci týchto možností, ktoré potom znamenali určitý aj rýchly vzostup a avancovanie po sociálnom rebríčku, aj dajme tomu tých osídlencov, ktorí prišli z Rumunska, z Emirátska. Ukázalo, že takéto typ formy vzdelávania nevedie k plnohodnotnej integrácii rómskych žiakov v rámci základných škôl. Ide skôr o segregačné opatrenie, ktoré síce kompenzuje úlohu napríklad predškolského zariadenia, ale i naďalej oddeluje proces integrácie rómskeho žiaka. Je potrebné poznamenať, že v mnohých prípadoch rozhoduje dostupnosť školských zariadení, ktoré poskytujú napríklad možnosť navštevovať takýto tried, nakoľko rodič odmieta mať náklady napríklad s dochádzaním svojho dieťaťa do vzdialenejšieho mesta alebo väčšej dediny, umiestni radšej svoje dieťa do druhého ročníka v mieste bydliska. Motivácia je to jeden z významných faktorov ovplyvňujúcich úspešnosť rómskych žiakov. Pedagógovia rozdeľujú na vnútornú, na vonkajšiu, samozrejme tá dôležitosť. A Pačíval vraj Alvin, Pačíval vraj Kotla, Pačíval vraj Cina, Pačíval vraj Dušan Kotlar, tam in Bachtale sa bude Susan Kadaj, som Bachtalokaj, Kadian Kadaker, Šajšu nás a Mari Čip, Mari Romani Čip, som Bachtalo, kaj Šajta Duma Kadaj, Duje Čipenca, kaj sa bude Gadžesuin Kadaj, Šajšunen, Mari Šukar, Romani Čip. Mi reprezentácia hin pale tema so na nás adej kundražinek. Preka ja konferencia mi nás kaja tema kundražinu, mi kaja tema te kundravel. Kaja tema hin palkada, kaj savoro, so pes dalte kerel hepadalo Roma hepadalo gače, keren o manuša so hinane politika. Mi kaja te kundravel tema palkada, so hin romani politicko participácia, so však peskerel kaleha, tavno Roma a ne politika. Vážený pán docent Balvin, pán doktor Godla. Prakticky je to věda na témat historii rodiny. O historii svojho národa vedia, čo sa dovedia z médiów. Častočne je to mitologizované, anekdotické, nie systematické školené. Problém edukácie v Polsku, keď sa hovorí o probléme edukácie, treba vedieť, že v Polsku existuje dve lišujúce sa skupiny Romov. Na juhu Polsky žijú karpatskí Romovia, totožná skupina ako na Slovensku, ktorí sú osedli, ktorí boli veľmi bední. A v opozícii do nich sú bývalí močovníci, Lovari, Galderaria, Polska Roma, ktorí celkom pohrdujú tamto, tou skupinou karpatskou a považujú ich ako nečistých. Nechcú sa s nimi identifikovať. Je to veľký rozdiel. Ale tí biední Romovia karpatskí, oni sa edukujú. Z týchto Romov už teraz sa vyedukovalo
viac ako 50 mladých ľudí, ktorí zakončili univerzitety. Vzniklo prvé múzeum, ktoré sa zaoberá romskou kultúrou a históriou. Už existuje viac ako 35 rokov. Je to praktické oddelenie okresného múzeum. I každého júna, začali sme ešte, ak ten štátny program neexistoval, a možno schasnú svetlo. A mesta, kde boli Romovie zavraždené, a začína sa na našom námestí a tam je tabula venovaná pamäti Židov, ktorí boli zavraždení. Je to pravda forma tiež zabavy, hry, tak ako to historické hry, ale tiež, ako vidíte, sa používa symbole romské, vlajka a aj hymn. Sa zadržame pri, to je veľmi vážne, pamiatník, pretože Starnova, tam, kde ja žijem, kde je to muzeum, prvý transport väzňov do Osvietima bol vyslaný. 14. júna 40. roku. Prvá grupa, 728 ľudí, boli tam poslani do konclágru, do Auschwitza, a opravde oni budovali ten lager.